OK, takže vítam vás v dnešnom videu a konečne po dlhšej dobe v sérii Zendy Soutech. No a v dnešnom videu si vyskúšame značku klávesnici White Shark, o ktorej som sa dozvedel pár mesiacov dozadu a ma zaujala, takže uvidíte, ako som ju skúšal, ako som ju testoval a čo som o nej povedal, takže jo, užite si video, dajte odber, pretože niekoľko percent ľudí nemá u mňa odber, no a jo, my ideme k videu. OK, takže túto klávesnicu som si našiel tak, že som proste išiel na klávesnice a proste mi tu vyšla tá White Shark klávesnica, ktorú tu práve teraz nemám, ale viem, že proste majú aj vlastnú stránku, čiže najprv pôjdeme na vlastnú stránku. OK, takže majú vlastnú stránku, majú tu aj myšky, hej, majú tu, že Premium Line, myšky, podložky, klávesnice. Možno takedy by sme mohli vyskúšať aj myšky, že by sme robili, že setup, skúšame periférie, hej, že toto. Klávesnice majú tu a presne tuto som hľadal. Shinobi White, ale so červenými switchami. Čož sa mi zdá, že som to videl na Heureke. Dakde, presne tuto tu, ale pozrieme na Heureke, že či dakde není lacnejšie, no a jo. 35 € niektoré tu sú, takže ideme porovnať ceny skúsiť. S červenými switchami, že White Shark, Shinobi White, Red Switch. Káblové prevedenie, rozhranie USB, Rainbow LEDs, osvetlenie fyzické rozloženie klávesnice, Intel celý popis. Jo, kde kúpiť? Odporúčané ponuky sú na Datakombe, niekde stojí aj toľko, ale asi najviac verím tu Datakompu, takže klikneme na obchod. Takže zo 42 €, jedna 40 € 60 centov, tá klávesnica absolútne nevyzerá, že zle, pozrime sa na obrázky, OK, RGB nevyzerá zle, tak to vyzerá, akože vyzerá pekne na obrázku, takže asi ju kupujeme. OK, dať kúpiť, prejsť do košíka, no a ja sa vám ozvem, až keď bude unboxing. Ale akože, kamo, ale pekná klávesnica je. Ja som nevedel, že až taká pekná bude. Pritom, kamo, stala 40 €, alebo 45. By mal kúpiť aj ty. Ne, kam netreba. Netreba žiadnu profesionálnu klávesnicu. Pozrieme, príď. Dobre, až to dám. Mám zelenú ruku, nie, mám modrú. Svieti mi. Ty svietíš, Jaško, hej? Jakže som z nej trafil, kamo, došlo som na tú stage. Dobre, prvý kill. Dobre, išiel na mňa, dobrý ti sa mi skoro obchal. Ja tam brať si tom takú Mid, ružovú guľu. Do píska, ja som krivý korp. Suck, but when he sees you, he gets hard. Brother, you're not Valorant character, you're in real life, man. Shut the fuck up, please, thank you. He's retarded, let him be. OK. B. Bečko, kamo, naozaj do Bečko. Do pi! Ačko alebo Bečko? Neviem, mid. Midem. Dobre, jeden dole. Ačko ide, Ačko. Z boku ide hlavne. Poďme. Joru versus Joru, jeden čo má že... Do pi... Kamo... Dobre, som mŕtvy. Dobre, do... Yep. Ačka. Dám ho ten gate, tú sračku. Jo, Ačka. Ďakujem, že si ma oslepil. Ďakujem. Hej, zač. Dobre. No, to je v prdel. Dobre, mám. Hihihi, ty kokos, toto bol dobrý kill. Please me. Thanks. Ja, vidím. Dobre, jeden dole. A ja som ho videl. Dobre, druhý dole, easy.
Že vezmeme operátora. Vezmeme operátora. Dobre, v čom som toto urobil? Pozri, vezmeme operátora, čo? Čo si tam, no? A ten skin. Hej, skin, jasné. Kde? Bečka. Dop! Bifa! Brada, ja to ste nejaká ťažká máte viacej, než takto. Easy. Tak to. Pekný skin. Dobra, teraz oj. Ja som skill! Ja už mám 2 killy! Dobre. Ja už mám 2 killy! Ja som mu zobral kill, hej. A kill som už nedám, no. Kill som už asi nedám. Ja sa začnem vraj vôbec neviem Jo, tak to hrať. bola pekná headshotka. Very good, ale mám tu viac priestoru na míšku, takže excellent. Malička je, paráda. Super, vybavené. Mám som si dať kill tou ultimatkou. Á, Tak GG. nič. Ok, môže vypnúť video. Čiže keď ste práve teraz videli tento gameplay z Valorantu, tak povieme si niečo o nej. Táto klávesnica je proste nejaká od značky White Shark. Musím si pozrieť krabicu, neviem celý názov. Shark nejaká z Shinobi Mechanic Gaming Keyboard, hej. No a mal som túto klávesnicu týždeň a vám poviem negatíva a pozitíva tejto klávesnici. Takže najprv pozitíva je, že proste 60% na klávesnica za 45 € je fakt, akože nenájdeš proste nejakú takú klávesnicu, ktorá stojí toľko málo, je mechanická, plus ešte je 60%. Potom klikanie je na nej excelentné, hej, pohodlné pri mojej minulej klávesnici, o ktorej som robil proste video, proste, že skúšam svoje staré periférie gaming, tak na tej sa kámo strašne nepohodlné herne hral. Proste, ak som mu počase hral, neviem, Valorant, tak ma začali boleť prsty, pri tejto je to skvelé, pretože má tie lepšie switche, a to sú switche červené, hej. Zvuk je excelentný, však môžete počuť sami. Takže zvuk je tam veľmi dobrý, switch je taktiež je veľmi pekná, ľahká, jednoduchá proste. Zozadu máte také malé stojany, fakt maličké sú. Hej, toto je tu časti, dať toto, tak nie sú také veľké, vidíš, to pár centimetrov. Takže na gaming je táto klávesnica fakt dobrá, fakt taká kompatibilná, proste jednoducho sa na nej hrá, je pohodlná. No ale negatíva, dizajnovo je to pekné, ale kto je záľubcom RGB posvietenia, takže tu vám trošku sklamem. Zo začiatku, jak som zapol tú klávesnicu, tak hneď preblikávala, proste preblikávala a je tam stále, ale aj je tam stále nastavený taký mod, že proste pri kliknutí sa tlačítko na keycap zasne a potom naspäť rozsvieti, hej. OK, takže keďže práve teraz striham video a sme sa tam bavili o modoch, tak táto klávesnica mám taký pocit asi 6 modov, ktoré si práve teraz ukážeme, pretože som to tam zabudol zmieniť. Takže má, dajme tomu, kliknutím FN a backspaceu. Keď klikneš a toto tak proste dáva mody. Tu máš 1, 2, 3, 4, hej, 5, proste hociaké mody tu máš. Ešte máš tu taký pixelovaný mod. Takže jo, späť k videu. Niektoré klávesy sú málo osvietené, ako napríklad Caps Lock alebo proste tie Windows. Ďalej to RGB podsvietenie tak bliká, tak rýchlo, že to akože si nevšimneš, ale vidíš, aké by sa tam proste tak traslo. A hlavne to vidno na videách, takže tu máte nejaké video proste, že presne jak to vyzeralo. To má série, pretože aj na softvéri, čo sa aj k tomu vrátime, sa to nejak nedalo nastaviť, pretože keďže už sme pri tom softvéri, taktiež softvér je strašne debilný. Nedalo sa ho ani nájsť, ani stiahnuť, doslova som napísal si White Shark software
a proste ich software je fakt kámo debilný, proste ja keď som chcel stiahnuť software, klikol som, že download software here, klikol som na to a Braško, oni mi ma poslali na oficiálnu ich stránku, aby som si najprv kúpil tú klávesnicu, takže neviem prečo to tak je, ale proste to tak je. No a toto sú asi tie jediné veci, ktoré ma tam serú. Inak je dobrá, je malička, ja som vždy chcel 60%, len vždy 60% nestali, že veľa, ale vstali, že akurát tak, že proste A proste, ak chcete si ju kúpiť, doporučujem, ale keď chcete mať dobré RGBčko, tak nedoporučujem, ale je to dobrá klávesnica pre mňa. Po tomto videu som už natočil jedno video, a to je konkrétne z týchto dvoch vecí, takže určite dajte odber, pretože vám vyjde video aj z tohto a aj z tohto, takže jo. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. My sa uvidíme pri ďalšom videu alebo streame. Keď chceš pozrieť streamy, tam možno tiež budeme rozoberať nejaký tech. Dole v popise ho máš, prihlás sa, daj mi follow na Kik a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Čus!